Bola sobota, 27.7.2024. Vyzeral to byť pohodlný večer po práci. Ako vždy som si išiel ľahnúť, lenže sa mi nedalo zaspať z dôvodu tepla. Vybehol som si klasicky na balkón zapáliť cigaretu. V tom moje periférne videnie zaznamenalo niečo, čo nebolo v poriadku. Pozrel som sa z balkóna a uvidel niečo, o čom by sa mi ani nesnívalo. Boli to svetlá na oblohe, ktoré lietali neuveriteľnou rýchlosťou. Vytvárali rôzne vzory, spájali sa a odpájali. Každé jedno svetlo bolo inej veľkosti. Nevedel som, čo mám robiť, ale v ten moment som stal v nemom úžase a hneď som pobral telefón a začal točiť. Čo sa dialo ďalej? Uvidíte sami. Na tomto snímku si môžeme všimnúť blika svetla na oblohe. Skôr sa jedná o blikajúce gule. Blikajú veľmi rýchlo, preto ich je náročné takto zachytiť. Takisto blikajú v rôznych vzoroch a takto voľným okom na kamere je to také náročnejšie. Nevidíte ich možno vidieť zcela jasná, ale onedlho si pustíme spomalený záber, aby ste to lepšie videli. Na tomto spomalenom zábere ich môžeme vidieť zcela jasná a čisto. Takisto si ich môžete všimnúť lepšie a trochu podrobnejšie než na normálnom klasickom zábere. Veľa ľudí z vás bude tvrdiť, že sa jedná o projektor alebo reflektor, ale ako si môžeme všimnúť, tieto svetlá sú sprevádzané lúčom, ktorý na videu zachytený nie je. Máme tu ukážku pár videí, takisto aj fotografií, rôznych svetiel na oblohe. Treba mať na pamäti, že týchto svetiel a javov úkazov na oblohe je čím ďalej tým viac a viac. Ľudia to točia, snímajú a pýtajú sa, čo to je, alebo kto to posiela. Čo je ich úlohou a prečo to lieta len tak nad lesom, v rôznych formáciách, vo veľkom počte, nepravidelnom bliku. Sledujte ďalej a dozviete sa viac. Na tomto videozázname si môžete všimnúť viacej tých svetiel, vytvárajú rôzne kombinácie, vzorce, stretávajú sa v určitých bodoch, potom zase rozdelia. Je to točené kombináciou screen recorder a fotoaparát, pretože mi dali krajšiu a lepšiu kvalitu ako samostatné video, ktoré to zobrazovalo úplne tmavo a nebolo skoro nič vidno. Takže tak, pokiaľ máte aj vy nejaké takéto videá, fotografie s príbehom dokonca, tak neváhajte a môžete to zaslať na náš Instagram alebo na mail, kde sa na to pozrieme a pokiaľ budete chcieť, môžeme vám z toho spraviť video. Zatiaľ sledujte a pozorujte tieto úkazy na oblohe. O nemalú chvíľu si ukážeme aj spomalený záber. V momentálnej chvíli máme pustené spomalené zábery, ako si môžeme všimnúť, je to vidieť tak lepšie, vlastne ako sa pohybujú a je to veľmi zaujímavé takto sledovať. Čím viacej to editujem a spomalujem,
tým si viacej všímam rôzne, nielen tie bilikavúce svetlá na oblohe, ktoré tam lietajú a vytvárajú vzorce, spájajú sa, odpájajú. Ja sa začínam všímať aj rôzne tmavé tiene a šedivé objekty, ktoré miznú zo sekundy na sekundu, ako keby, že sa teleportujú alebo idú proste fakt, že obrovskou rýchlosťou a ani telefón to nie je schopný zachytiť. Pokiaľ by ste mali záujem, čo ja veľmi rád spravím, tak spravím to, že celú túto montáž, čo je natočené jedno video aj druhé video, spomalím čo najviac sa dá a vydám ho na YouTube kanál, aby ste si ho mohli v kľude aj vy pozrieť. Pretože podľa mňa to nevidím len ja, ale budete to vidieť aj vy, keď sa pozriete napríklad na oblohu, tak proste sa tam pohybujú rôzne veci, buď šedé alebo čierne objekty a je to strašne a veľmi zaujímavá vec. Môžete pozerať teda, ako to krásne všetko spolu bliká. Rozžiarí sa to, zmizne to zo sekundy na sekundu. Teraz zase to bliklo. Lieta si to tam. Spája sa to. A je ich tam strašne veľa. Není to jeden objekt, je ich viacej. Takže bude tu otázka, čo to bolo, hej? Alebo o čo sa jedná pre Boha. Však predsa reflektorový projektor toto nespraví, takúto kombináciu a akože keď sa spoja, tak ešte vytvoria proste objekt, že je vidieť, že sa jedná o tanier, alebo trojuholník, alebo ovál, kruh. Napríklad teraz ste to mohli vidieť a vidieť to budete aj na fotografiách, ktoré som upravoval, tak, aby som sa uistil, či sa jedná iba o nejaké svetlo zo Zeme, ale o svetlo zo Zeme sa nejedná, pretože tie gule majú lúče. Hej, keď sa priblíži fotka, ktorú vám ukážem. Jeden lúč je z dola hore, druhý z hola dole, potom tam je nejaká postavička, čo je veľmi zaujímavé pre mňa. Hej, takže tak, dúfam vás sa to baví a napíšte mi nejaký váš názor alebo zážitok do komentára, ktorý sa vám stal. Ja budem len rád. Pokiaľ máte tiež nejakú takúto vec natočenú na telefón a máte k tomu aj napríklad nejaký príbeh, že kde sa to stalo, čo ste robili v daný moment, ako to vyzeralo, máte to zasnímané, tak to môžete zaslať do správ, na Instagram a poprípade na mail, ktorý bude v popise videa. Takisto nezabudnite komentovať, lajkovať a zdieľať a písať, čo by to mohlo byť, alebo konkrétne o čom by ste chceli následujúce video. Ale ako hovorím, je to niečo úžasné takto vidieť. Neuveriteľné. Lietajú tam. Spájajú sa, odpájajú sú to guličky, trojuholníky, štvorce. Je to sila. Je to sila. Za chvíľku si pustíme, z akého miesta to vychádzalo.
Miesto, nad ktorým lietali tieto svetlá, boli Kremnické bane, tzv. Stred Európy. Na krásnom mieste pri Kremnických baniach na strednom Slovensku stojí vedľa starobilého kostola svätého Jána Krstiteľa vstýčený kameň. Ten oznamuje, že práve tu sa nachádza geografický stred Európy. Menšia vsúka, v Kremnických baniach sa nachádza starý banícky dom, ktorý je známy ako Banícka baňa Ľudovíka. Tento dom bol v 18. storočí používaný na experimenty a výskum v oblasti banskej technológie a metalurgie. Najzaujímavejšie je, že v tomto dome sa nachádza pôvodný banský stroj, ktorý je jedným z najstarších dochovaných mechanizmov svojho druhu v Európe. Tento stroj, nazývaný vodný stĺpový stroj, bol využívaný na čerpanie vody z baní pomocou vodnej energie, čo bolo v tej dobe pokrokové technologické riešenie. Vodný stĺpový stroj v Kremnických baniach je významný pre históriu banskej technológie a predstavuje inžinierský pokrok, ktorý prispel k efektívnejšej ťažbe rúd a zlata v tomto regióne. Tento stroj je dôkazom bohatého technického dedičstva Kremnických baní a ich dôležitosti v dejinách banskej činnosti v Európe. Tu môžeme polemizovať a teoretizovať ohľadom toho, či tie svetlá boli naozaj mimozemské lode, ktoré prišli do stredu Európy pre nerastné suroviny. Prišli si ich načerpať, alebo skôr ich prišli doplniť. To je otázka. Otázka. Sme vo vesmíre naozaj sami?